Počas víkendu sa uskutočnila vo viac ako 40 mestách na Slovensku akcia Zóna bez peňazí. Do projektu sa pravidelne zapája aj Pezinok a nebolo tomu inak ani tentokrát. Počas poslednej novembrovej soboty ste mohli v centre voľného času vymieňať rôzne veci a nepotrebovali ste k tomu žiadne peniaze. Ľudia v Pezinku tú zónu hlavne poznajú. Ako samotná zóna bez peňazí pochádza práve z Pezinka. Tento nápad pochádza práve z Pezinka, keďže tu bola aj prvýkrát uskutočnená, takže ľudia už vedia, čo to o nej, ako to funguje, takže chodia, veci nosia. Zdá sa mi, že tento rok to bude mať naozaj veľký úspech. Hlavne asi ľudí oslovilo to, že je to pred tými Vianocami a že môžu tie veci aj darovať proste ďalej a že vlastne urobia niekomu pekné Vianoce. Nosia rôzne staré knižky pre deti alebo rôzne doplnky, rôzne hračky staré pre deti, filmy, dokonca aj rôzne hry spoločenské. No a grom je teda to oblečenie, ktoré poteší hlavne ľudí, ktorí si nemôžu ďalšie veci dovoliť, alebo teda takých, ktorí sa chcú zbaviť nadbytočných vecí doma. Aj tentokrát Zóna bez peňazí oslovila mnohých Pezinčanov, ktorí do centra voľného času doniesli zaujímavé veci a taktiež si čo to aj odniesli. Urobíme niekomu radosť a je to veľká škoda, aby to len tak doma bolo v skriniach a treba to obmieniať a pomôcť ďalším. A ste si niečo už vyhliadli vy alebo niečo si popozeráte? Viete čo, moc času nemáme, máme iný program dnes, takže necháme tu tie veci a nech si ľudia pomôžu, urobím to radosť. Čo ste si vybrali pekné? Čo som si ja vybrala? Ja som si vybrala takéto na ten olej, taký vonný, takýto. Počkajte, takúto nádobku. A mne sa to veľmi páči, takéto. Čo ste doniesli? Donesli sme veci, knižky, šaty, reproduktory. Je to najlepšie, čo ste mohli tuto urobiť. Fakt, skutočne je to najlepšie na svete. Nemusí nikto nič kúpiť ani... No a môže doniesť, čo chce. Samozrejme, že také dobre, nie nejaký odpad, ale že aj si môže niečo zobrať. Veci, ktoré ľudia priniesli, spravili radosť iným ľuďom a v konečnom dôsledku budú užitočné aj ďalej. Veci, ktoré zostanú, tak pôjdu do detského doma v Harmonii, hlavne hračky, a ostatné skúsime potriediť ľuďom bez domova, túto hlavne v našom okrese, aby sme teda pomohli týmto ľuďom, ktorí to potrebujú. Súčasťou sobotnej zóny bez peňazí boli aj viaceré workshopy, bubnová škola, joga pre deti či diaľničky pre šikovné ručičky. Na ďalšiu zónu bez peňazí sa môžete tešiť, ale až v roku 2014.